Lenka, Mirka, ďakujeme vám krásne za čerstvé informácie, ale teraz tu máme aj čerstvo vypadnutú účastničku show Rúže pre nevestu, Alžbetku Nemcovú. Dobré ráno, vítaj. Dobré ránko. Ahoj, dobré ráno. Tak čo, prezrad nám, aké to bolo, aké to boli pocity, keď si napokon rúžu nedostala od Radka? Tak pocity boli stále zmiešané, pretože neviete, do čoho idete, to človeka nepoznáte. Takže keď som tam stala už ako posledná, teda predposledná, tak ja už som bola taká rozhodnutá, že aj chcem ísť domov. Uh-huh. Že už som zistila o tom človeku niečo, moc mi to nesedelo, tak si vravím, že radšej pôjdem domov. To si asi zistila časom, ale časom. Pamätáš si ešte na ten prvý moment, keď ste sa s Radkom stretli, vy ste si tam strúhli, ak si dobre pamätám, aj nejaký tanček, lebo ty rada tancuješ. Áno, áno. Takže taká tá prvá iskra bola? Myslím si, že to tam prebehlo, pretože on je fakt ako charizmatický chlap a bolo to... Ten tanec nebol úplne ideálny, myslím si, že na také Let's Dance by sme sa ešte museli zdokonaliť s Radkom. Ale akože ten prvý moment bol fakt krásny, to nemôžem povedať, že nie, prosím. Vo vile vás bývalo 18 dievčat, bola to pre teba nová skúsenosť, alebo si sa s niečím podobným už stretla? Ako ty vnímaš také ženské kolektívy a to bôž v tom prípade, ak ste 24 hodín spolu denne? A ešte bojujete o jedného chlapa? Tak, tak, tak. A v živote ste sa predtým nevideli? No je to veľmi zaujímavé, to vám poviem, že dajte do jednej miestnosti 18 žien s rôznymi povahami, tak to je neskutočné akože. Ale ja som v ženskom kolektíve vyrastala, takže ja som s nimi tancovala so ženami, tak mne ako... Je ti to v podstate blízke, že vieš fungovať s babami aj sa nejakým spôsobom infiltrovať a fungovať medzi nimi, ale predsa len neobávala si sa nejakých intrík? Ako diváci máme možnosť všeličo sledovať? Toho áno, pretože tie intrigy, to je, keď žena na ženu vyťahuje tie najväčšie svinstva, tak nie je to nič príjemné. A práve, že v tom súťažnom, ako tanečnom, my sme sa podporovali ako ženy a toto to bolo také, že skôr sme sa podhadzovali ako v tom negatívnom slova zmysle. No dobré, ako ty zvládaš takéto situácie? Do akej miery možno, že tuto zohrávala alebo zohráva svoju rolu ten fakt, že sú tam kamery, že do akej miery sa človek možno dokáže nejakým spôsobom tak ustrážiť tie svoje emócie a ten svoj prejav a kedy možno je to aj u teba taká hranica, že už kašľať na kamery a proste toto už stačí. Tie začiatky pre mňa boli ťažké. To sa priznám, že kamery, svetla, akcia, ideš a rozprávaj, tak to som bola, že to som len tak sedela a tvárila som sa, že niečo zo seba musím dostať, ale už počase to bolo úplne prirodzenejšie. Ako stále si myslím, že na tie kamery tú lásku alebo takéto intimno medzi dvoma ľuďmi to bolo také ťažké vyjadrovať, ale už som sa cítila prirodzenejšie počase. Zabehla si sa, teraz je to vidno. Áno, už pri vás je to super. Takže... To znamená, že dnes už bez kamiera, bez svetiel nevieš fungovať, teraz máš doma všade také svetielka, nočné lampičky stolové, na seba nasvietené, aby si sa cítila prirodzene a v pohode. No. Ale pozri, teraz vidíme aj dievčatá na fotografiách. K tebe bol najbližší kto? Dolly? Dolly. A stále to tak je aj potom, ako si pozrela časti v televízii? Áno, to ma ešte viacej utvrdilo v tom, že stále neviete, lebo sú to ženy a ženy vedia byť zrádne, vedia proste podkopať, takže čakala som, ale Dolly proste nesklamala, ja som to videla, tie reakcie to sú nefalšované, to tie emócie nezahráte len tak. A ja keď som vypadla, tak prisám Bohu, ja som normálne plakala doma ako malé dieťa. Za babami? Za tú Dolly. Lebo ja som videla tú jej reakciu a fakt to bolo úprimné, aj Nikki proste to je... Znamená to, že toto sú dievčatá, s ktorými si máš čo povedať aj mimo tejto show a ste priateľkami, zostanete priateľkami? Áno, myslím si, že áno. Čo ti dala show okrem týchto priateľstiev? Zažila si na Sri Lanke niečo, čo ti utkvelo v pamäti a budeš z toho ťažiť ešte dlho? Tak boli tam trošku aj tie negatívnejšie veci, ale zase všetko to zlé sa pre niečo deje a napríklad pre niečo sa mi stal ten žlčníkový záchvat na začiatku, že som tam skoro odpadla pri tom Rádkovi a bolo to také trošku nepríjemné, ale zase na druhej strane poučila som sa z toho a idem si to riešiť, takže... V poslednej štvrtej časti sa, teda, ktorú sme videli na obrazovkách, vrátila späť do hry Julia. Mm-hmm. Ako si to prežívala? Aká tam bola vlastne atmosféra? No tak tá atmosféra by sa dala krájať. Všetky sme sa dívali, že kto to ide. A úprimne, ja som to nečakala, že sa vráti. Mm-hmm. Lebo vrajím si, že keď sa tu hráme na nejakú fair play, tak asi prečo by sa vrátila, lebo to nebolo jeden deň.
Takže my sme reálne nevedeli ten dôvod ani, tak ona sa potom postavila pred nás a vraví v tých čiernych šatách, že no ja som si povedala v hlave, že no teraz musí dať dobrý dôvod, že prečo odišla, a ona povedala, že nafotila pánsky časopis. Takže dodnes to ako keby neprijímaš. Takže neprijímam to. Akože ja som tiež mohla Radkovi povedať, že Radko, ja si idem vybaviť klientov do Prahy a za pár dní sa vrátim, že či by to ako prijal. Ja som si proste tú prácu vybavila tak, aby bola proste vybavená. A teda toto som trošku neprijal, no. To znamená, že tam bola atmosféra hustá s týmto návratom? Áno, áno. A hlavne s tým, akože s tým jej dôvodom, lebo ešte sme si mysleli fakt, že dá teda nejaký riadny pádny dôvod, že prečo odišla. A ona povedala, že potrebovala ísť na krst do Prahy, tak to sme sa tak ešte s babami dívali na seba, že jo, čo to nie. Mali ste na výle aj nejaký moment, kedy neboli intrigy a všetky ste spoločne nejakým spôsobom trávili čas? Boli aj tie momenty, áno. Aj keď sa vypli kamery a potom napríklad ja som bola skôr taká iniciatívnejšia v tomto, že my sme tam hrali tie hry a neboli to moc príjemné hry, takže ja som chcela byť tá iniciatívna a urobiť také tie normálne vzťahy, nie konfliktné, nie drámy. Takže ja som aj dala tou stánkou, však som jej tam šláčku dala do tváre proste. A potom som jej tiež niečo povedala v tých ďalších hrách. Takže ja som sa snažila tie vzťahy urovnať, ale proste niekedy to, tá hra je silnejšia a vás to pohltí, ste v tej bubline a to. Hráte tam naozaj rôzne hry, aj nepríjemné otázky, ale napríklad vždy je stanovené, že musí jedno dievča označiť iba ďalšie jedno dievča v rámci nejakej otázky, napríklad, že kto ti je najviac sympatický alebo kto ti je najmenej sympatický. Čiže v tomto prípade boli na mieste možno aj nejaké urážania sa, keď tam reálne tá súťažiaca musela povedať nejaké meno? Padlo tam aj také niečo. Akože tie, v rámci tých urážok to tam bolo. No. Čo si ty odniesla z tejto show? Čo si sa možno sama o sebe dozvedela vďaka tejto show? Asi by som povedala, že som sa presvedčila v tých svojich hodnotách, že som sa toho proste držala aj tam, že proste vzťah je vždy medzi dvoma ľuďmi a nejde to, aby jeden chcel a druhý nie. Proste vždy je to medzi dvoma. A proste prekonala som sama seba, vyšla som z tej svojej komfortnej zóny a išla som pre tie kamery a proste no risk, no story, takže išla som do toho. Mnohí sa možno prihlásia do takejto show, aby sa zviditeľnili. Čo bolo tým tvojim dôvodom? Asi skôr toto, že chcela som to vyskúšať. Taký ten pocit, že stať aj pred tými kamerami a ako budem vyzerať, ako budem komunikovať, či to zvládnem. Takže pre mňa toto bola taká výzva. A ešte s tým, že hľadať si lásku, tak to bola taká, že bonus. Ale boj, ale idem do toho. Takže si spokojná. Ale som spokojná. To sa tešíme, Alžbetka, ďakujeme, že si dnes medzi nás prišla. Budeme ti držať palce, nech sa ti darí v tvojom aj osobnom, aj pracovnom živote. Všetko dobré. Ďakujem. A v tomto momente by sme, Luci, mohli spoločne držať palce, ale jedna z nás bude musieť vykrútiť to číslo, takže nemôžeme obe držať.